Vraví sa, že ak zlyhá novoročná trojkráľová zima, tak je nádej, že nesklame práve tá fabiánska, ktorá zvykne vrcholiť v týchto najbližších januárových dňoch. Aj keď predpoveď v tomto smere veľmi optimistická nie je. Dobrý večer, vítaj pri dnešnej predpovedi. Už včera postupoval cez Slovensko na východ zvlnený studený front, ktorý ešte aj v noci a dnes ovplyvňoval počasie, najmä na východe našej krajiny, kde z jeho oblačnosti aj cez deň pršalo. Tento zvlnený studený front bude čiastočne ešte aj zajtra zasahovať do počasia, a to najmä na juhu a opäť aj na východe Slovenska. Čo sa týka zrážok, tak tie budú v súvislosti s týmto frontom prevládať iba slabé. Bude slabo mrholiť, na juhu môže aj pršať, na severe to budú v noci zrážky zmiešané alebo snehové, cez deň väčšinou dažďové. Výdatnejšie zrážky sú momentálne sústredené na juh od nás a v juhozápadnom Stredomorí. Najteplejší vzduch sa v rámci Európy udržuje naďalej na jej juhovýchode, kde aj dnes namerali v Larnake až 18 stupňov, ale jarné teploty mali aj v Aténach, kde sa vyšplhala teplota na 16 stupňov. Najchladnejšie je stále samozrejme na severovýchode Európy. V centrálnej časti sa teploty pohybujú okolo 0 až plus 5 stupňov, no a takéto teploty sa budú udržiavať na Slovensku aj zajtra. Stále však platí, že na juhozápade môže byť aj o 2 až 3 stupne teplejšie. No a vietor, ten v tomto období nezasahuje do počasia, nie je teda dominantný. Aj dnes fúkal iba slabo alebo bolo bez vetrie. No a takto bude vyzerať s jeho rýchlosťou aj zajtra. Iba na západe môže dosahovať rýchlosť okolo 25 km za hodinu a jeho smer bude juhovýchodný. Inde bude fúkať iba slabo. Pre vodičov stále platí upozornenie na ranné hmly, ktoré sa môžu udržiavať najmä v nižších polohách, na mostoch a severne orientovaných úsekoch ciest alebo aj na horských priechodoch. Tam všade môže povrch ciest pri mínusových teplotách namrzať, preto jazdite opatrne. Pred nami je oblačná, zamračená a z rána na niektorých miestach aj hmlistá noc. Lokálne môže slabo mrholiť, prípadne slabo sprchnúť. Na severe sa môžu vyskytnúť slabé snehové prehánky. Ako som už spomínala, v ranných hodinách môžu zrážky namrzať, preto pozor na poľadovicu. Do rána sa vzduch ochladí na plus 2 až minus 3 stupne a problémy robiť nebude ani vietor, ktorý má fúkať iba slabo. Pred nami je už 20. januárový deň, ktorý bude podobne ako tie predošlé, skôr teplejší, ako by sa na tento zimný mesiac patrilo. Na poriadnu fabiánsku zimu si budeme musieť teda minimálne rok počkať. Na západe Slovenska bude zajtra prevládať oblačné, na niektorých miestach až zamračené a sem tam aj hmlisté počasie, najmä z rána. Miestami môže slabo mrholiť, prípadne slabo pršať. Pozor si dajte v ranných hodinách na poľadovicu. Pri miernom juhovýchodnom vetre vystúpi teplota popoludní na 4 až 8 stupňov. Aj na strednom Slovensku vás zajtra čaká skôr oblačné počasie, ktoré môže byť na niektorých miestach až zamračené, ale hneď na to spoza oblakov môže vykuknúť aj slnko. Aj tu môže niekde slabo zapršať, prípadne iba zamrholiť, no a ráno opatrne pre ojedinelú poľadovicu. Na severe vystúpi teplota na 2 až 4 stupne, na juhu sa oteplí až do 6. Fúkať tu bude slabý premenlivý vietor. Na východe Slovenska sa k slovu dostanú slnečné lúče naozaj iba ojedinele. Prevládať bude skôr zamračená obloha, z rána nebudú chýbať lokálne hmly, pričom miestami môže aj mrholiť, prípadne slabo pršať. Teplota sa tu tesne popoludní vyšplhá na 2 až 6 stupňov a to všetko pri slabom vetre. Na horách bude zajtra prevládať oblačné, na niektorých miestach až zamračené počasie, vo vyšších horských polohách s ojedinelým slabým snežením, ale v tých nižších iba s mrholením. Na podhorí sa budú udržiavať z rána hmly. V nadmorskej výške 1500 metrov bude okolo minus 3 stupňov. V stredu sa počasie na horách výraznejšie nezmení. Bio zostáva na trojke, teda aj naďalej budeme pod vplyvom miernej záťaže. Aj v nasledujúcich januárových dňoch sa bude počasie niesť v podobnom duchu. V ranných hodinách treba rátať s hmlami, môže sa tvoriť aj poľadovica. Ak sa vyskytnú zrážky, tak väčšinou vo forme občasného dažďa alebo slabého mrholenia a môžu sa vyskytnúť naozaj kdekoľvek. Snežiť má iba na horách, zhruba od 800 postupne až od 1200 metrov nadmorskej výšky. No a najbližšia nádej na návrat zimy sa črtá pravdepodobne až v nedeľu. Dovtedy sa teplota bude pohybovať od 2 do 8 stupňov. V piatok sa na juhu oteplí na 9, možno až na 10 stupňov. Ako vidíte, tak ani v noci sa tuhé mrazy nepredpokladajú. No a presuňme sa na juh Európy. V Barcelone má byť zamračené počasie so slabými prehánkami a s teplotou okolo 12 stupňov. Pobrežie Turecka bude polooblačné, oteplí sa tam na 19 až 20 stupňov Celzia. A poďme na oveľa chladnejší sever. V Štokholme bude zajtra padať dážď so snehom, a to pri teplote okolo plus 1 stupňa. V Prahe bude okolo 5 stupňov, počasie tam má byť polojasné s rannými hmlami, ktoré však môžu byť aj dlhšie trvajúce. Na britských ostrovoch bude zajtra veľa oblačnosti a aj zrážok. Konkrétne v Dubline sa teplota vyšplhá maximálne na 5 stupňov. V
V Karibiku žiadna zmena, teda aj zajtra tam bude prevládať slnečné a horúce počasie s teplotami od 25 do 32 stupňov. No a z tepla poďme do zimy. Na Chopku je od 35 do 40 cm snehu, jeho kvalita je dobrá. Niektoré strediská obmedzili svoju prevádzku iba na piatok, sobotu a nedeľu, ako napríklad Liptovská Teplička alebo Ski centrum Čertovica. Naopak závažná Poruba je na tom s lyžiarskymi podmienkami veľmi dobre a výška snehu sa tam pohybuje okolo 45 cm. Lyžovať sa dá veľmi dobre. Aj na Táloch, kde je okolo 50 cm snehu, v Janskej doline je 30 cm snehu a podmienky na lyžovanie sú tam veľmi dobré. Z následujúcich stredísk sú na to veľmi dobré napríklad Roháče Spálená, kde dosahuje výška snehovej periny až 65 cm. Veľmi dobre si zalyžujete aj v Bachledovej, kde majú zhruba 35 až 50 cm snehu. Z ďalších stredísk má najviac snehu Jasenská dolina, a to až 50 cm a podmienky na lyžovanie sú tam takisto veľmi dobré. Veľmi dobrá lyžovačka je aj na Martinkách, kde je okolo 55 cm snehu. No a veľmi dobré podmienky na lyžovanie ponúka aj Salamandra Resort, kde sa výška snehu pohybuje zhruba okolo 30 cm. Tak, to je z dnešnej predpovede počasia všetko. No a pomaličky si zvykajte, že pondelky budú bývať na Markíze veselé. O 20:30 si nenechajte ujsť skvelý seriál Horná dolná a o 21:30 českú komédiu Slnko, seno, jahody. Ja vám želám príjemnú zábavu, pekný večer a dovidenia opäť zajtra.